Dnes sme oznámili návrh novely ústavy, ktorou chceme zaviesť priamu voľbu generálneho prokurátora, aby generálneho prokurátora volili občania v priamých voľbách. Mohlo by to byť v času prezidentských volieb, kedy by sa uskutočnili aj voľby generálneho prokurátora. Generálnu prokuratúru reálne ovládajú kriminálne biele goliere. Je stav, ktorý Slovensku a jeho občana výrazne škodí. Pred dvomi rokmi 6 poslancov vterajšej koalície hlasovalo za kandidáta na generálneho prokurátora, ktorého zvolenie by prinieslo pád vlády. Ich hlasy boli kúpené, alebo boli pre to vydierať. Milióny občanov sa nedajú ani kúpiť, ani vydierať. Slovenska potrebuje zodpovedného, čestného a najmä odvážneho generálneho prokurátora. Toho žiaľ nevyberú politici ani politické elity, ale len občania. Je veľmi priamo. Myslíte si teda, že keď si zvolili takéhoto prezidenta, o ktorom hovoríte, že na dvoch paláci, tak si dokážu zvoliť aj prokurátora, ktorý nebude robiť divadlo? Môj názor je, že po tomto divadle budeš pána prezidenta nezvoliť. To je môj osobný názor, neviem ho potvrdiť ničím samozrejme, ale myslím si to. To je prvá poznámka. A druhá poznámka je, že som presvedčený o tom na 100%, že ľudia zvolia lepšieho, zodpovednejšieho, ale aj charakternejšieho generálneho prokurátora, ako zvolí parlament. To som presvedčený na 100%. Aj keby nezvolili toho najdokonalejšieho na svete, tak zvolia lepšieho ako poslanci parlamentu. Ja by som ešte k tej paralele s prezidentskými voľbami povedal trošku iný príklad. Áno, možno pri tých posledných voľbách to nedopadlo podľa vašich predstav, ale spomeňte si na predchádzajúce prezidentské voľby, keď sa do druhého kola dostali Vladimír Mečiar a Ivan Gašparovič. Vtedy ešte meno Mečiar malo trošku iný cvenk ako dnes, keď má 1-2%. A nehovorím, že to bola dokonalá voľba, ale aj vtedy si nakoniec ľudia vybrali asi o niečo lepšie. Čo sa môže vrátiť, ak bola asi kandidatúra teoreticky veľa prokurátorov, kde sa robí si ten ďalší výber, alebo ste išli? Nie, mala by byť vlastne dvojkolová voľba, to znamená, že by vlastne boli do druhého kola dvaja kandidáti, ktorí budú mať najväčší počet hlasov. S tým, že to bolo dobre spojiť s prezidentskými voľbami, lebo aj tam je dvojkolová voľba, to znamená, nebolo by to ani to ďalšia voľba, nestalo by to oveľa viacej peňazí, nestalo by to nejakú ďalšiu, nejak, že by sme ľudí chceli voľbám proste nutiť v tej istej volebnej miestnosti. Myslím, že ak bolo veľa kandidátov, tak by si ľudia mohli vybrať v prvom kole a v druhom by potom vybrali zboh a vyskúšiť. Ešte mám jednu otázku, keď dnes nechcú hovoriť sudcovia ani prokurátori s médiami, v podstate tak ticho, ako ľudia by rozhodli, keď vlastne hneď? Myslím si, že by musela byť veľmi limitovaná volebná kampaň na nejaké verejné diskusie a potenciálne na internet, aby to by nemala byť politická kampaň, to je prvá vec, ale druhá vec, ja si myslím, že generálny prokurátor by mal povedať svoju predstavu a mal by byť zodpovedný verejnosti, lebo vlastne verejnosť zastupuje verejnosť chráň. Čiže dnešný stav, kedy aj vedenie prokuratúry skôr uniká pred novinármi, nekomentuje najmä škandály, problémy a kauzy, to podľa mojej mienky nie je štandardný stav. Toto je zatiaľ návrh novely ústavy. Návrh by bol účinný od 1. septembra až budúceho roku. To znamená, dovtedy, keď návrh prejde, sa musí pripraviť vykonávací zákon, ktorý presne upraví spôsob voľby, spôsob kandidátskej voľby.